Pamätáte si, kde sme boli minulú nedeľu, v akej krajine? Aj si pamätáte, čo som vám povedal na konci, že kde pôjdeme, do akého mesta? Dnes vo Francúzsku. Hlavné mesto je? Paríž. Takže, milé deti, dnes ideme do hlavného mesta Francúzska a to je Paríž. Čo je v Paríži známe? Taká vysoká železná väža, ako sa volá? Eiffelovská. Eiffelová väža, to preto, lebo ju navrhol jeden človek, ktorý sa volal Eiffel. A čo ešte poznáme v Paríži? Víťazný oblúk. Víťazný oblúk na Champs-Élysées, to postavil Bonaparte po jednej vojne, Napoleon. A čo ešte? Pred 5 rokmi, starší si to budete pamätať, sa tam udialo také jedné veľké nešťastie. Zhorel tam jeden kostol, ktorý sa nazýva Notre Dame, alebo chrám Matky Božej v Paríži. Ideme dneska si pozrieť tento chrám do Paríža, a to prostredníctvom človeka, ktorý sa volal Victor Hugo a napísal jeden krásny román, dospelý, môžete si to znova zobrať, ako adventné čítanie, Chrám Matky Božej v Paríži. A ja vám porozprávam jeden príbeh, ktorý tento Victor Hugo napísal z tohto románu Chrám Matky Božej v Paríži. Narodil sa jeden chlapček. Dnes by sme povedali, že s telesným znevýhodnením. Čiže narodil sa postihnutý chlapček. Dali mu meno Quasimodo. Ten chlapček bol hrbatý, mal krivé nohy, videl iba na jedno oko. A keďže nemal rodičov, tak sa ho ujal jeden kňaz z kostola chrámu Matky Božej v Paríži. A viete, čím ho urobil v tom kostole? Zvonárom. Čo robí zvonár v kostole? Zvoní, zvoní. Niekedy sa zvonilo ručne, čiže sa ťahal povraz a tým sa rozozvučali zvony. Dnes už to nerobíme ručne, dnes už na to máme elektriku. A kedy sa zvoní v kostole? Najčastejšie, kedy zvoníme? Keď sa začína svätá omša, tak ako teraz, o 11. hodine, alebo potom na práve poludnie zvoníme. Môžeme zvoniť aj ráno, aj večer, podľa toho, kde sa ten kostol nachádza. Takže tento Quasimodo bol zvonárom v takom veľkom kostole chrámu Matky Božej v Paríži a zvonil ráno, na poludnie, večer, aj keď bola svätá omša. A raz sa mu stalo, viete čo? Tie zvony, aby bolo počuť v celom Paríži, tak sú strašne veľké. A jemu sa stalo to, že pri tom jednom veľkom zvone ohuchol. Praskol mu bumierok a mladý Quasimodo prestal počuť. Strašné, že? No ale Quasimodo rastol, ten kňaz volal sa Frollo, sa o neho staral v tom chráme Matky Božej v Paríži. A raz sa udiela jedna vec. A my si teraz
Z knihy Chrám Matky Božej v Paríži vypočujeme, čo sa tomuto Quasimodovi, okrem toho žalúdku, ešte zle ďalšie stalo. Majka, poď medzi nás. Quasimoda obvinili, viete z čoho? Že ruší ostatných. Že nemá zvoniť na kostol. A obvinili ho tak, že ho postavili pred sudcu. A viete, čo, v čom bola taká tragikomédia? Že sudca, ktorý ho súdil, bol tiež hluchý. Takže hluchý súdil hluchého. Ideme si počuť, ako to dopadlo. Keď teda dobre prežil Quasimodovú záležitosť, zvrátil hlavu dozadu a privrel oči, aby takto vzbudil dojem väčšej vznešenosti a nestrannosti. Takže v tej chvíli bol hluchý i slepý. Bez týchto dvoch podmienok nie je dokonalého sudcu. A v tejto majstrovskej polohe začal vypočúvať. Menujete sa? Lenže toto bol prípad, ktorý zákon nepredvídal. Že totiž hluchý vypočúval hluchého. Quasimodo, ktorého nič na položenú otázku neupozornilo, ďalej sa uprene díval na sudcu a neodpovedal. Hluchý sudca, ktorého nič neupozornilo na hluchotu obžalovaného, sa domnieval, že obžalovaný odpovedal, ako to obyčajne robievali všetci obžalovaní, a pokračoval so svojím zvyčajným, bezmyšlienkovitým sebavedomím. Dobre, koľko máte rokov? Quasimodo neodpovedal ani na túto otázku. Sudca sa však domnieval, že už odpovedal a pokračoval. No a teraz, čím ste? Stále to isté močanie. A poslucháči si už začali pošuškávať a požmurkávať na seba. Stačí, povedal ďalej vyšetrujúci sudca s neochvejným pokojom, predpokladajúc, že obžalovaný odpovedal po tretí raz. Ste obžalovaní pred nami. Primo, prerušenie nočného pokoja, sekundo, z násilného útoku na osobu pobehlice, im prejudicium meretricis, tercio zo vzbúry a z neposlušnosti voči lukostrelcom stráže nášho veličenstva pána kráľa. Vyjadrite sa o všetkých týchto bodoch obžaloby. Zapisovateľ, zapísali ste, čo obžalovaný doposiaľ odpovedal? Takže hluchý sudca sa pýta hluchého zvonára. Môže hluchý odpovedať, keď nič nepočujem? Nemôže. Keď nepočujem, tak čo odpoviem? Neviem, čo sa ma pýtajú. Môže hluchý, keď aj niekto odpovie, počuť? Nie. Nie. Takže sudca nič nepočul, Quasimodo hluchý nič neodpovedal. Aj napriek tomu bol Quasimodo odsúdený. Odsúdený bol na jednom námestí, pretože vyrušoval, že rušil nočný kľud, že sa zmáhal, keď ho chceli odviesť pred sudcu, tak bol odsúdený na jedno námestie a tam ho mali zbičovať. Bolo to spravodlivé? Nie. Nebolo to spravodlivé. A Quasimodo, a tu sa dostaneme k ďalšej časti, počas tohto nespravodlivého odsúdenia a utrpenia prosí o pomoc. Myslíte, že mu niekto pomohol? Skoro nikto tomu nepomohol, ale predsa našiel sa jeden človek. Asi to vypočujeme. Piť. Zopakujem.
zopakoval Quasimodo po tretí raz a zťažka si vzdychol. V tej chvíli zbadal, že sa dáv rozostupuje. Objavila sa čudne oblečená dievčina a s ňou malá biela kozička s pozlatenými rožkami. V ruke niesla tamburín. Quasimodovi zaiskrilo oko. Bola to cigánka, ktorú sa včera v noci pokúsil uniesť. Mlčky pristúpila k odsúdencovi, ktorý sa márne zvíjal, aby jej unikol. Odviazala si od pása čutoru a jemne ju priložila k úbožiakovým vyprahnutým perám. A tu bolo vidieť, ako sa z toho dosiaľ suchého a točiaceho oka vykotúľala veľká slza a pomaly stekala po tej obludnej a zúfalstvom tak dlho húžvanej tvári. Bola to možno prvá slza, akú nešťastník kedy vyronil. Našla sa jedna dievčina na tom námestí, cigánka, tak ju nazýva spisovateľ Viktor Hugo. Tá vystúpila z davu a priniesla tomuto úbohému Quasimodovi vodu, aby sa napil. Aký pekný skutok, že? Milé deti, vybral som tento príbeh, lebo môžete aj vy častokrát stretnúť, že niekto pri vás bude nespravodlivo odsúdený, že sa mu budú vysmievať, že ho budú ponižovať, že ho nebudú chápať. A ste to práve vy, ktorí môžete pomôcť. Tak ako Quasimodovi pomohla neznáma dievčina, ktorú nazýva Viktor Hugo cigánku. Ten doráňaný Quasimodo prosí o jednoduchú vec. Napiť sa vody. Nič zložité. Aj vás môže niekto prosiť o pomoc, o jednoduchú vec. O nič zložité. Len treba mať odvahu pomoc. Tomu nás dnes Paríž a Viktor Hugo s názvom Chrám Matky Božej v Paríži učí. Milí rodičia, prečítajte deťom tento príbeh, lebo je veľmi vzácný. Ďakujem vám.